Termedá, čaute ľudia, ok, sme tu u náboru, fajn, takže mám tu postavenú takúto menšiu stavbičku, ok ľudia, takže sme tu proste u nejakého toho náboru do našich videí, ktoré so mnou bude natáčať, pretože potrebujeme ľudí. Ako ste si všimli na videu na Minecrafte, už máme náš prvý Minecraft film, či na Minecrafte na YouTube máme už náš prvý Minecraft film. Dobre ľudia, fajn. Takže máme tam už proste náš prvý Minecraft film. No a potrebujeme ľudí na natáčanie ako do náboru. Už máme aj druhý diel. Dobre ľudia, toto myslím, že by sme mohli ešte povedať naše podmienky a tak. Dobre, fajn ľudia. Takže naše podmienky sú mať Minecraft, no mať taký mikrák, čo by sa nemusel až tak lagovať. Ako sorry, ale mne sa niekedy trocha laguje. Vo videách to síce je počuť, ale na hovoroch áno. OK. Fajn, takže ja by som to mohol povedať asi takto. Podmienky sú mať Skype, mať Minecraft a mať nejaké skúsenosti. Ako nemusíte vedieť, nemusíte mať ani veľké skúsenosti, ale proste, aby ste tam iba tak netrepali hovadiny, chápete? Ok ľudia, toto by mohlo byť všetko, takže termeda a čaute.